Dnes vám približíme servis automatickej prevodovky 7G Tronic s mild hybrid systémom pre, dá sa povedať, väčšinu nových vozidiel od Mercedesu. Tu máme aktuálne Mercedes GLC 350e, čiže ako hybrid elektrik, čiže plug-in hybrid. No a táto prevodovka je teda montovaná v týchto Mercedesových rádach niekde od roku 2015, vyššie do tak 22. Potom nastupuje už 9G Tronic s hybridnou technológiou, alebo teda aj 9G Tronic vieme nájsť aj v týchto ročníkoch, ale záleží teda od výbavy. My tu dnes máme 7G Tronic s elektrikou, no a pozrieme sa na to teda bližšie, že či je potrebné aj v takýchto autách meniť ten olej alebo nie. 7G Tronic s plug-in hybridným systémom je teda označovaný ako 7G Tronic Plus a Ečko za to s označením, kódovým označením prevodovky 724.2. No a olej originál do tejto prevodovky je 23615 od Mercedesu. Takže to je pre ročníky od 2015 až 2022, keď je vybavená 7G Tronicom. Môže byť takisto teda vybavená aj 9G Tronicom 7250 a olej je 23617. Od toho roku 2022 sú všetky tieto GLCčka alebo aj GLčka, GLSka a všetky tieto SUVčka, aj C-čkové rady, E-čkové rady vybavené 9G Tronic plus teda elektrika 22 vyššie, buď versus benzín versus diesel. No a ďalej sa táto prevodovka nachádza aj vo vozidlách Sangyo Gregstone alebo Rodius alebo Infiniti Q50. Takže nie len Mercedesoch nájde sa táto prevodovka, ale aj v iných značkách. Toto autičko už servisujeme s našim novým strojom druhej generácie od Motu Levo, ktorý je o mnoho efektívnejší, samozrejme už teda aj vyspelejší, viac teda dokáže informovať a navádzať, ale hlavne pre vás je podstatné to, že je efektívnejší, čiže dokáže s nižším množstvom oleja čistiť ten pôvodný starý. Tu už vidíme na začiatku, ako vyzerá olej nový, ktorý teda je pripravený do tejto prevodovky 236, teda 15 je takejto farby. No a tento druhý je teda ešte z prevodovky čierny, teda je pomerne značne zdegradovaný a je potrebné ho teda skutočne vymeniť. Takže tu na začiatku je najlepšie vidieť tie rozdiely v tých olejoch a teda podstatu, že prečo sa to teda ide robiť. V tejto chvíli prebieha čistenie prevodovky tým, že vlastne sme použili čistiace aditíva a môžeme teda tak odbúrať z tej prevodovky nečistoty, ktoré tam sa nachádzajú. Sú mnohé polemiky o tom, že či áno, či nie robiť takéto výmeny oleja strojové, že čo keď sa zapchajú nejaké kanáliky v prevodovke, v mechatronike a ja neviem teda aké rôzne dôvody na to, že prečo nie. Je to len o tom, kto sa k tomu vyjadruje, kto má aké skúsenosti a znalosti v tejto problematike. No a za nás Autosearch už môžeme povedať po tých rokoch, ktoré robíme s týmito autami, s týmto servisom dynamické výmeny oleja v prevodovkách, že nie je čo sa obávať a dynamická výmena nikdy netlakuje prevodovku, alebo stroj nikdy netlakuje prevodovku, prevodovka tlakuje tento stroj a stroj používa samotný tlak prevodovky teda, takže nedochádza k žiadnemu pretlakovaniu, k deformácii nejakých gufier alebo nejakých takýchto prvkov, takže tam nie je žiaden problém, žiadne obavy. A čo sa týka zanášania mechatroniky, treba si uvedomiť teda, že pokiaľ sa o prevodovku nikto nestaral dlhodobo, áno, bude zanesená tá prevodovka znútra,
No a dynamická výmena vyrieši alebo vás teda dovede do reálneho stavu tej prevodovky, a to takým spôsobom, že pokiaľ vám to pred servisom chodilo, netrhalo, ale pri vstupe do servisu sa zistí, že to auto a tá prevodovka má teda pomerne značné zanesenie olejom, tak je teda predpoklad, že teda áno, prevodovka bude zanesená a bude možno po servise mierne trhať, ale všetko je to len vecou doterajšej neúdržby. Trhať môže, nemusí, to je všetko len o tom, ako sa vlastne tá prevodovka doteraz opotrebovala a neservisovala. Skôr sú to výnimočné prípady, to už je ozaj že stav, ktorý je cez čiaru a moc sa s tým nejak nestretávame. Ale výsledok je tempo servise z dynamickej výmeny, že pokiaľ teda prevodovka by ozaj trhala, tak to nie je tým, že sa vymenil olej za nový, to sa nedá pokaziť prevodovka výmenou za nový olej, ale to, že tá doterajšia údržba neprebiehala a tá vnútorná časť tej prevodovky, hlavne mechatronická jednotka, sa proste nadmerne opotrebovala a už prepúšťa tlak. To je bohužiaľ len výsledok neúdržby. Takže treba sa vedieť rozhodnúť, či chce chodiť s otáznikom pred sebou na cestách a dobre, veď ono to ide, nebudem vymieňať olej, však kým to ide, tak to je OK. Tak neviem, či by som s tým autom jazdil nejaké dlhé trasy, alebo si teda dať do poriadku tú prevodovku, mať prehľad vo veci a ísť na takýto servis, kde vám povieme áno, môžete ísť na dlhé trasy, alebo teda radšej to dajte zoservisovať. Takže skončila doba čistenia, čo je cirka 15 minút a pokračujeme ďalej teda v odsávaní oleja, nakoľko budeme meniť olejový filter v olejovej vani zo spodu prevodovky. A pokračujeme vo výmene oleja. Aktuálne už máme teda demontovanú olejovú vaňu, tak to vyzerá zo spodu prevodovky nad olejovou vaňou, kde sa nachádza mechatronika, čiže rozum tej prevodovky. No a vidíme na nej takéto čierne bodky, čiže olej, ktorý tam bol alebo je ešte stále dosť značne zanesený. A tento olej, keď je takto zanesený, tak zanáša hlavne túto mechatroniku, ktorá potom spomaluje svoju prácu a môžete sa teda dopracovať k tomu, že máte trhavý pohyb, dlhšie radenie rýchlostných stupňov. Tu máme pomocné olejové čerpadlo pre systém start-stop a všetko ďalej sa ukrýva vnútri. V tejto časti vidíme elektromotor, ktorý je medzi motorom a prevodovkou, čiže ten hybridný systém. Je tam vidieť nejaký mierny únik oleja, ale za tú dobu je to OK. Olejová vaňa obsahuje aj dva magnety, ktoré majú za úlohu zachytávať prirodzene tvoriace sa kovy. No a keď je teda prevodovka dlhodobo nečistená, tak to môže aj takto vyzerať. No a vlastne tie kovy potom nie sú len na týchto magnetoch, ale aj v tej mechatronike, lebo mechatronika obsahuje elektromagnetické ventily. A keďže sú elektromagnetické, tak potom obsahuje, alebo teda sú v nich aj tieto isté častice. Takže je to potom problém veľký pre tú prevodovku normálne fungovať. Takže tá výmena oleja je už len kvôli tomu podstatná, aby sme sa zbavili tohto prirodzene tvoriaceho sa kalu, čiže kovového prachu, ktorý je skutočne aj v tomto prípade dosť značný. Filter je ešte teda pôvodný 2017, aj keď auto je teda rok 2018, takže 2017 bol vyrobený, čiže je to od prvovýroby, teda nebol ešte menený. Pokračujeme plnením nového oleja už do prevodovky. Má takú peknú zaujímavú farbu. Farbivo oleja alebo farba oleja je potom len farbivom, nikdy to nie je
nejakým spôsobom určovanie typu oleja, hej, že ja neviem, teda modrý je vyrobený, čo je modré, z vody, dajme tomu, a červený je z niečoho červeného a teda žltý je žltý typický, takže vždy je to len základ, klasika, olej žltý. No a keď je už teda červený, zelený, modrý, tak sú to vždy len nejaké tie farbivá, ktoré majú odlišiť určitý typ oleja alebo teda špecifikáciu podľa daného výrobcu vozidla. A pokračujeme teda preplachom prevodovky. Už ten olej pomerne, už teraz je tmavší, prišiel tmavý z prevodovky, ten už ide teda von do zbernej nádoby. No a naľavo je nový. Uvidíme, ako to bude po preplachu. Výmena musí prechádzať alebo teda prebiehať takto dynamicky, aby teda sa zabezpečila cirkulácia oleja v každom bode prevodovky, či už teda v potrubiach, v mechatronike hlavne, cez solenoidy. Musí to byť jednoducho takto dynamicky robené, aby to bolo vyčistené a vypláchnuté kompletne. Teraz máme aktuálny stav oleja po preplachu. Takže po dynamickej výmene oleja a olej v obidvoch priezoroch máme pekne čistý modrý, bez nejakých známok znečistenia. Odoberieme ešte vzorku oleja zvlášť do fľaštičky, tak ako aj pred servisom, tak aj po servise, aby sme porovnali tieto vzorky oleja. A uvidíme, že teda aký tam bude rozdiel. Pokračujeme kontrolou hladiny oleja. No a tá prebieha vlastne v priestore olejovej vane, kde je vnútri tzv. Komín. No a výmena oleja musí prebiehať pri naštartovanom motore, musí byť popreraďované všetky rýchlostné stupne a následne sa teda odskrutkuje táto výpustná zátka. No a tam pri teplote v rozsahu 35 až 45 stupňov, teda maximálne 45 stupňov, sa kontroluje hladina oleja. Keď bude takto jemne vytekať, ako vytekalo nám, tak je hladina v poriadku. V našom prípade bola teplota 41 stupňov, takže bolo to tak, ako to má byť. Výmena oleja je za nami a ďalšie kroky nevyhnutné k tomu, aby teda auto správne fungovalo, je aj diagnostickým spôsobom resetovanie adaptačných hodnôt prevodovky, ktoré si najskôr, pokiaľ teda bude systém umožňovať daného vozidla, môžeme skontrolovať pre vlastnú informáciu, že teda v akom stave sú tie adaptačné hodnoty. A vždy pri výmene oleja by sa mali tieto resety adaptačných hodnôt vykonávať z toho dôvodu, že sa zmenia pracovné podmienky v prevodovke. Dobre. To si už prejdeš. Pracovné podmienky v prevodovke a tie podmienky boli teda nadstavené adaptačnými hodnotami nejako. Teraz, keď sa zmenili tieto hodnoty, tak sa musí zmeniť aj reset adaptačných hodnot v diagnostike. Teda, keď sa zmenili pracovné podmienky, čiže vymenený olej, filtre, tak sa vlastne musí, takto aj vozidlo nám to vypisuje, že je diagnosticky aktívne.
adaptačné hodnoty byli vynulované. Môžeme si to pre istotu skontrolovať. Takže zmena oleja a filtra znamená aj zmena pracovných podmienok, preto je potrebné adaptačné hodnoty meniť, lebo by už nekorigovali s tým aktuálnym stavom v prevodovke. Sú nadstavené očividne základné. Áno, sú zmenené, nadstavené na basic. Super práca, kolego. Daj palec na to, ne? OK. Takže autičko ide už na skúšobnú jazdu. No a tento proces výmeny oleja, ktorý teda prebiehal, sa teda netýka len Mercedes GLC, ale teda celé rady Mercedesov, 7 Getronic prevodoviek, či už hybridných alebo klasických, ale takisto aj 9 Getronic prevodoviek, takže všetky tieto prevodovky potrebujú údržbu a veríme, že majiteľ bude spokojný, autičko bude lepšie jazdiť ako jazdilo a bude pokračovať tej údržbe ako treba. Nech sa páči, sme vám k dispozícii v Autosearch v Bánovcach, takže ak máte záujem o kvalitnú výmenu oleja takú, ako sa to má robiť, bez informácií alebo spoliehania sa na to, že je niečo doživotné, doživotná náplň neexistuje, alebo keď sa na to pozrieme z iného pohľadu, existuje, ale veľmi krátko, čo vás bude stať len financie. Takže vďaka za sledovanie videa, ak sa vám ľúbilo, dajte nám like prosím, alebo teda prípadne zdieľajte.